Takže vás zdravím u nového dielu z Roads of the Dead. Toto je zombická hra, v ktorej sedíte na tú krásnu autičku a zabíjate proste zombíkov. Je to veľmi jednoduché. Dneska som tu s Alzom. Čaute. Very good. No a proste hru máte v popisku videa. Moc. Zombíka zrazíme. Tu policajta. To bol zombický, hej. Nemyslíte to? No a túto sériu by som chcel asi nazvať. A chcel by som točiť asi každý piatok. By vyšiel jeden diel. Bude to nejaký taký 5-minútkový diel. A v tom dieli proste bude každý týždeň bude iná hra. Proste tak môžem nazvať. Ak nebudem mať čas alebo niečo, tak to bude z Alzového pohľadu. Proste nejakú random hru si nájdeme a niečo nenatočíme. Však Alzo? Takto. No a proste taká random hra. Tu jazdíte. Tu zabíjate zombíka. Ak som kúpil to baráninu dopredu, či som to vlastne kúpil, tak nejak ma tí zombíci nezabijú. Na plynu, že ideme koľa 150, hustý. Ping, ping. Ja mám ešte jednu dobrú hru. Tu si dáme na budúce. To je veľmi dobrá hra. Poteší. Proste budem hrať také na super hry, alebo nejaké online hry. No, proste také blbostičky. No, chceme rozbehnúť sériu, no, čo už Alzo stihol rozbehnúť, ja ešte nie. Že proste budeme točiť hardcore. A náš úkol sa bude dostať do endu a zabiť draka. A kto tam najrychlejšie príde, tak proste ten vyhral tú súťaž. Tak to nazvem. A bude 2 roky točiť sám ja. Tak to by som si prišiel na svoj kanál, ne? Som točený sám. No proste niečo. Že sa dohodneme. No nám môžete napísať, kto vyhrá, čo dostane, nemusí nič. Kto prehrá, čo musí zatra zrobiť. No. To je proste jedno. Nemôžeme veľa hrať za kamerou, však Alzo. Si na to veľmi chytrý. Hral si za kamerou. To, že ten save, čo natočil, už on prišiel. Chcem dať nejaké miesto na doma. Však Alzo. Krásne spadol. Čakajte, niečo sa stalo? Dáme späť, niečo sa stalo, proste nejaká porušička. Hodíme ho znova nové kolo. No a proste budeme robiť nejaké informačky ešte. To sa nedal. Ale sa niečo nedarí. Prečo si ti rovno pred auto dajú tie klince. Závorové klince. Ešte sa pohybujú sa po celej ceste. Hustý, to som ešte nesretol. Videl som na zemi klince. Ja tam nič nevidím cez to zombie pofrkané. My to raz točili, ja som múdry. Ako som vravel, tak že proste to vyjde každý piatok to video. Keby som nemohol, tak vyjde v sobotu. Alebo si už pretočím na kedy štvrtok. To je úplne jedno. Silnejšie auto som sa vylepšil. Budem točiť iba z môjho pohľadu. A už si svoju sériu vytvorí nejakú. Neviem, či bude točiť to isté v nejaký iný deň, alebo ako si to vybereš ty, Alzo? Popíš nám to? Ja to budem točiť asi zvyčajne v piatky, alebo no asi v piatky, lebo v sobotu nemôžem hrať dlhšie, lebo musím z toho ráno. No takže asi v piatky. A rozbehol som teraz novú sériu. Tú sériu nazvem Stávame s Alzom, alebo ešte zmením. Ale zvyčajne by sa mala asi volať takto. A to je
fakt všetko. Super. No ja by som to už asi pomalinky ukončil. No proste to bola menšia informačka, že čo budeme ako točiť. Videa budú také 10 minútové proste. A ak tak môžeme niečo rozbehnúť na sériu, ale proste to budú iba také random hry, takže asi nič nebude na sériu. Teraz dneska sme získali server Fancraft, hlavne odpadli. Presne, ja som umrel. Ako dôvodu. No tak to je koniec asi, ne? Takže ak sa video páči, neviem, dať like, odber, koment a poprípade zdieľajte. No, aj ten dizajn neuškodí. Takže čaute a uvidíme sa u ďalších bobostičkách. Čaute.